Terchovej sa už 35 rokov konajú cyrilometodské dni. Každoročne je program tvorený duchovnými a kultúrnymi aktivitami. Že 35 rokov a vlastne byť prvý aj vôbec v republike, ktorí začali s cyrilometodskými oslavami, to je niečo mimoriadne a bolo treba na to veľmi veľa práce, veľa odvahy, veľa trpezlivosti a tá kontinuita, to samozrejme vyžaduje obrovské nadšenie, ale aj obrovskú profesionalitu, ktorú všetko Terchovci majú. Tradične 5. júla sa koná sprievod na vrch Oravcové. Zúčastňujú sa ho Terchovčania, ako aj pútnici zo širokého okolia. Tento rok celebroval bohoslužbu generálny vikár žilinskej diecézy. Že sú to naši otcovia vo viere, tí, ktorí nám priniesli aj písmo, aj kultúru a hlásali vieru našim otcom, našim predkom. A preto som veľmi rád, že sme sa tu mohli stretnúť aj tento dnešný deň a v spoločenstve mnohých veriacich pripomenúť si týchto našich otcov vo viere a modliť sa, dedičstvo otcov, zachovaj nám, Pane, čo je odkazom tohoto sviatku. Slávnosť Cyrila a Metoda v Terchovej je takým dôležitým bodom v roku, kedy celá Terchová slávi patronov nášho kostola, patronov diecéznej svätyne, ktorá je tu v Terchovej. A je to taký sviatok, kedy sa zmobilizujú vlastne aj všetci, alebo veľká väčšina veriacich, ktorí každý ako môže, tak prispieje k tejto slávnosti. Keď má takýto typ podujatia vzniknúť, ktorý má ten hlboký duchovný základ, tak samozrejme musí stať za tým nejaká významná duchovná osobnosť. A vtedy sme mali šťastie, že v Terchovej pôsobil páter Jozef Šabo zo spoločnosti Božieho slova, verbistov, ktorý vlastne mal vzťah ku týmto dvom svätým mužom, dal vlastne tomu impuls. Skutočne sa teším, že túto tradíciu teda uchovávate, rozvíjate a že dávate aj ten, okrem toho duchovného, tej kultúry, spevov, muzika a tak ďalej, aj ten rozmer duchovný, rizoduchovný svetou liturgiou. Prinesli nám v prvom rade to, čo nás dvíha, to je viera a tým, že sme boli pokrstení vo viere, tým začína vlastne raz človeka. Cyrilometodské dni v Terchovej prinášajú aj kultúrne podujatia. Tento rok v Galérii umenia sa konala výstava drevorezieb Jozefa Rakovana. Mám rád tento kraj, tých ľudí, ktorých odtiaľ poznám, takže je to také moje poďakovanie vlastne Terchovcom aj tejto nádhernej kultúrnej obci, ktorá ide príkladom, dá sa podať, celému Slovensku. 35 rokov existencie cyrilometodských dní je potvrdením ochoty Terchovčanov. Zároveň je to výzva na zachovávanie duchovného a kultúrneho života pre ďalšie roky.